Dievčatá vo veku 12 rokov prebehnú za 12 minút o 150 metrov dlhšiu vzdialenosť ako chlapci v roku 2016. Problém je v tom, že telocvikár už dostane materiál, ktorý musí začať obrábať úplne odpiky. Ak dieťa je zapálené, nazvime si to, že behajú po vonku, ďaleko viacej nabehajú kilometrov, ako keď my zoberieme to dieťa a povieme, no poď, vieš čo, ideme si spolu odbehnúť. Ideme spolu 500 metrov. 6-ročné dieťa nechce behať 500 metrov. Ahoj Viktor, dneska sme sa tu stretli k jednej zaujímavej téme, ktorá pomerne často a čím ďalej tým viac sa šíri internetom, známe a menej známe osobnosti ju komentujú, je to telesná zdatnosť našich detí, tejto generácie. My sa ťa chceme opýtať, či existuje nejaká fyzická štatistika, nejaké testovanie alebo niečo, na základe čoho môžeme naozaj povedať, že ten stav je zlý. Tak touto cestou by som chcel pozdraviť všetkých fanúšikov portálu telocvikár.sk. Áno, hovorí sa o tom, samozrejme, že je to tak a myslím si, že aj to máme celkom dobre zdokumentované. Zhruba v 80. rokoch prebehlo úžasné testovanie telesnej kondícii detí. V podstate do tohto bolo zapojených vyše 20 000 žiakov základných škôl vo veku 7 až 18 rokov. A v podstate toto sa stalo takým základom pre to ďalšie porovnávanie. Boli tu otestované deti z rôznych miest na Slovensku, boli porovnávané deti, ktoré sú súčasťou športových krúžkov alebo klubov, ale bola tu porovnávaná aj tá nešportujúca populácia detí. Čo sa zisťovalo v týchto testoch? Všeobecná nejaká pohybová výkonnosť? Zisťovali sa samozrejme základné somatometrické premene, zisťovala sa telesná výška, hmotnosť, zisťoval sa beh na 3000 metrov, boli tam testy na odrazovú výbušnosť, rýchlostné testy. Skrátka také tie základné kondičné schopnosti, ktoré vieme nejakým spôsobom kvantifikovať motorickými testami. Takže toto bolo v 80. rokoch, získali sa nejaké dáta a naozaj odpublikovali sa a v podstate aj sú verejne dostupné. Aj u nás v našej fakultnej knižnici vieme do nich nahliadnúť. Takže to bol profesor Moravec tých 80. rokov. No a potom niekoľkokrát sa podarilo to zopakovať, samozrejme, že nie až v takom veľkom rozsahu. Napríklad okolo roku, myslím, 2006-2007 boli podobné dáta v podstate publikované. No a keď sa to porovnávalo s tými výsledkami, ktoré boli v tých 80. rokoch, tak už vtedy tam boli diametrálne odlišné výsledky. My sme niečo podobné zopakovali v oveľa menšom rozsahu, teda myslím ten výberový súbor naposledy v roku 2016. No a v podstate nám vyšli také výsledky, že dievčatá vo veku 12 rokov bežia rýchlejšie alebo prebehnú za 12 minút o 150 metrov dlhšiu vzdialenosť ako chlapci v roku 2016. Takto sú na tom aj tie ostatné ročníky. To znamená, že naozaj v tých vytrvalostných schopnostiach tam je obrovský prepad. Dá sa povedať, že z tých testov, že sa zhoršili vo všetkom, alebo sú tam nejaké rozdiely? Že vytrvalosť sa zhoršila viac, sila menej, alebo je tam niečo takéto povedať? Nemôžeme to paušalizovať. Nemôžeme povedať, že deti naozaj, že celé spektrum kogničných schopností je horšie. V tých silových schopnostiach tam nepozorujeme nejaké rozdiely, takisto v rýchlostných schopnostiach. Hlavne sa to týka vytrvalostných schopností. V Čechách sa robil podobný výskum, bolo vo väčšom meradle a tam sa testovalo 8 parametrov a vo všetkých 8 vyšli výsledky, že sa deti zhoršili. Tento výskum, ktorý sa robil na Slovensku, dá sa porovnať s tým českým z hľadiska tých ostatných parametrov, teda okrem, je mi jasné, že tá vytrvalosť išla asi najviac dole, ale tie ostatné parametrov. Ak sú to tie motorické testy, ktoré Češi prevzali od Kanaďanov a ktoré boli v kanadskom systéme vytvorené na teda získavanie talentov, tak napríklad tá vytrvalosť až tak veľmi nie, lebo tam dokonca bol beh, myslím, na 800 metrov a u tých mladších detí to bolo tak, že mohli bežať v sprievode rodiča. Toto je to u nás, že my porovnávame testy v podstate rovnaké. To znamená, že ak bola 12 minútovka, porovnáme ju s 12 minútovkou. Takže nie všetko sa dá úplne porovnať. Tie testy, ktoré je ten kanadský systém, tak teraz
čo mne až tak veľmi sa nepáči, že sa strašne skomercionalizovali a teraz na základe toho, že oni majú nejakú databázu, tak teraz chcú predpokladať, že to dieťa, ktoré má teraz 6 rokov, tak za 20 rokov z neho bude olympijský víťaz. To trend dá sa povedať celosvetový. Všade, v každej krajine sa bojuje s nejakým upadajúcou fyzickou kondíciou detí. My sa chceme opýtať na to, že prečo k tomuto došlo. My sme generácia, ktorá možno zastupuje ten prvý výskum. A teraz naše deti spadajú zase do tej generácie, ktorú testovali možno teraz. Čo sa stalo za tie roky? Tak veľa odborníkov sa zhoduje na tom, že ten prelom nastal v podstate zmenou spoločenských pomerov. To znamená, že padol totalitný režim a ľudia začali robiť niečo iné. To znamená, že v podstate taká aj tá možno branná a tá telovýchova mimo tých povinných hodín školskej telesnej výchovy trošku upadala a v podstate rodičia hlavne začali trošku sa menej venovať deťom. A súvisí to potom aj s tým, že viete, že čo je najväčší problém je v tom, že prídete ráno do školy a pred vami je niekoľko aut, ktoré vyložia svoje deti. To znamená, prvá vec, čo je problém pre deti a čo spôsobuje ten úpadok telesnej kondície, je to, že majú zlý transport. Zlý vzhľadom na ich teda rozvoj telesnej schránky. Pretože už tam majú minimálny pohyb. Ak deti kedysi chodili prevažne peši, niektoré chodili aspoň 500 metrov, niektoré prešli kilometr, niektoré prešli 2 kilometre, a toto keď sa sčítava, že ráno a po obede, tak už tu máme nejaký energetický deficit. Už je tam nejaká aktívna pohybová činnosť. Takže prvá vec je transport do školy, zo školy. Druhá vec je škola. V podstate telocvikár ako taký, ak by sme mali, že 2 hodiny do týždňa telesnej výchovy, ak by sme mali aj 3 hodiny do týždňa telesnej výchovy, ak by sme vykvantifikovali energetický výdaj počas tej telesnej výchovy, a nejakým spôsobom to prečítali na 7 dní, ktoré tvoria 1 týždeň, to je minimum na to, aby nejakým spôsobom sme ovplyvnili spotrebu kyslíka toho dieťaťa a rozvíjali kondičné schopnosti. On ho môže niečo naučiť a to dieťa to musí vyvíjať ďalej. Spoliehať sa na to, že telocvikár to zachráni tými 2 hodinami je smiešné z hľadiska nejakých týchto energetických výdajov, spálenej energie, nabehaných kilometrov možno na hodine a tak ďalej. Hej, problém je v tom, že telocvikár už dostane materiál, ktorý musí začať obrábať úplne odpiky. On nedostane dieťa, ktoré už má z domu nejaké vyvinuté základné koordinačné schopnosti, ktoré už je do určitej miery zručné. Ono to musí všetko učiť na novo. A tým pádom, a druhá vec je to, že to dieťa potom odíde a ďalej to nevyvíja. A príde na telesnú výchovu zase o 3 dní a zase sú na tom istom. Takže je to, v tomto smere ten telocvikár môže mať obrovskú moc, ale zase na druhej strane on sám o sebe toto nevie zmeniť, na to je proste malý pán. To ako tá fyziológia a tá potreba to nepustí. Ďalšou z vecí je to, že ako to dieťa trávi čas v rámci už toho samotného vyučovania mimo telesnej výchovy. To znamená, že ak skončí 45-minútová hodina a učiteľ povie deťom, aby ostali sedieť, aby bol kľud, aby tam nedošlo k nejakému narušeniu, tak zase, viete, že my nepozerajme sa na to, že niekto sa povie, OK, tak sú tabulky, že moje dieťa beží o 150 metrov, prejde menšiu vzdialenosť ako pred 30 rokmi a čo, mňa to netrápi. Ale to je len ten prvý ukazovateľ. Telesná kondícia ide ruka s rukou so zdravotným stavom, s kontrolou hmotnosti, s duševným zdravím, toto všetko vplýva. To znamená, že ak kedysi sa niekto liečil na vysoký krvný tlak v 40-ke, tak tie dnešné deti sa môžu kľudne začať liečiť už v 25-ke. To tu sú spojité nádoby a my nemôžeme to brať proste separátne. Takže ak to dieťa sedí celý čas v tej škole a má zatvorené cievy, nedochádza tam k dostatočnému prekrveniu, tým pádom tá cieva ochabuje, stáva sa rigidnejšia a to je najlepší predpoklad na to, aby naozaj neskôr mohlo byť vysoké riziko kardiovaskulárnych ochorení. Takže prvá vec je to, že okrem toho telocyklu, že treba vyplniť ten čas. My sme sa kedysi prechádzali na veľkých prestávkach, robili sme si z toho srandu, no ale do určitej miery to bola úžasná vec. Teraz si zoberte, že dobre, tak nemusia sa deti prechádzať, nemusíme tu nastaviť totalitný režim, ale zase na druhej strane, prečo by nemohli deti výjsť von na ihrisko a keby sa tam pustil jeden reproduktor s muzikou, tak tam môžu mať diskotéku. Zoberme si, že ak by sme spravili diskotéku v trvaných 10 až 15 minút, tak to má obrovský význam. Ako naozaj teraz to, že v akej dobe žijeme, to, čo všetci rozprávajú, že žijeme v takej dobe, no dobre, tak musíme nájsť maximálnu možnosť na to, aby tie deti mali telesnú aktivitu.
Spomínal si, keď som chystal kamery, že robíte výskum, alebo respektíve v 2016 bol robený výskum vzťahu medzi mentálnym zdravím a výkonnosťou. Vieš nám povedať aj nejaké fakty k tomuto? Porovnali sme školský prospech. Išlo o to, že tiež jeden veľmi aktívny mladý telocvikár ma k tejto myšlienke vlastne nabudil, že on trénuje deti aj v športových triedách, aj deti v nešportových triedách a jemu sa zdá, že tie deti, ktoré sú v športových triedách, že sú šikovnejšie, že majú lepšiu disciplínu, že sú pozornejšie, že je dosť možné, že sa to naozaj môže prejaviť aj na ich prospechu. Lebo zoberme si, že doteraz to vždy tak panovalo, že tie deti, ktoré veľa športujú, tak sa neučia, hej, boli rôzne športové triedy a tak sa to proste klasifikovalo, že majú horší prospech. Že tie nároky na tie deti sú nižšie, aby mohli športovať, je do obeda tréning, po obede tréning, však poznáme to športové gymnázia a tak ďalej. My sme nezistili, že by tie deti, ktoré sú zaradené v športových krúžkoch, že by mali horší prospech. Dokonca v mnohých prípadoch nám vyšlo, že tie deti majú ešte lepší prospech, ako majú deti, ktoré v podstate ako keby že nerobia nič, to znamená nie sú okrem tej telesnej výchovy zapojené. Zoberme si to, že ak človek ako bytosť upravuje na niečo pozornosť, tak po určitom čase dojde k útlumu. Proste to súvisí s aktivitou mozgovej kôry. To znamená, že ak to dieťa sedí v lavici, tak po určitom čase sa stratí pozornosť. Tie kognitívne schopnosti, schopnosť reagovať, rýchlo myslieť, to poklesne. Je preukázané, že ak dieťa na určitý čas sa zastaví v tomto stereotype, postaví sa napríklad formou tých brain breaks, to znamená také nejaké tie aktívne pohybové prestávky, kde v priebehu 2 minút sa trošku si zacvičí, zatancuje a tak ďalej, tak zase dochádza k obnove aktivity mozgovej kôry. Takže nepovažujme to len tú aktivitu, že dobre, teraz niekto je naozaj... V praxi by to ako vyzeralo? V praxi by to vyzeralo tak, že po 45 minútach skončí prestávka a ideálne, keby bola nejaká plazma, alebo teda nejaký reproduktor a začne hrať muzika a úplne najlepšie naozaj, keď to dieťa vidí, že niekto tam predcvičuje a tie deti po ňom opakujú nejaké také tie základné kroky. Je obrovské už množstvo materiálov, hej, je tam sit z doby ľadovej a ten tam robí proste nejaké bočné výpady a tak ďalej a tie deti to napodobňujú a toto úplne stačí. Ty si vlastne začal taký ten denný režim dieťaťa, kde ráno čaká v aute, kým ho rodič vyloží, potom absolvuje školu. Teraz si začal tému krúžkov. Čiže v podstate po tej škole veľa rodičov rieši možno ten deficit alebo pocit toho, že toho pohybuje málo nejakými súkromnými krúžkami a aktivitami buď na škole alebo v nejakých súkromných kluboch. Porovnaní zasa s tým objemom, ktorý by to dieťa malo nabehať alebo stráviť športom denne, je to dostatok? Alebo môže tá myšlienka, že chodím 2-krát na nejaký pohybový krúžok spasiť toho rodiča, to dieťa? Keď sme porovnávali napríklad tú telesnú výkonnosť alebo tie kondičné schopnosti detí, ktoré sú zaradené takto v krúžkoch a porovnávali sme to s výsledkami profesora Moravca z 80. rokoch s deťmi, ktoré vtedy neboli zaradené, to znamená, že to bola akože nešportová populácia, tak boli na tom rovnako. Takže čo sa nám podarilo to, že tým, že nosíme deti na krúžky a nejakým spôsobom sa snažíme im zabezpečiť tú telesnú aktivitu, tak dostali sme sa na takú úroveň, ako mali deti, ktoré kedysi nešportovali. Chcem povedať, že nešportovali, ale neznamená, že nemali telesnú aktivitu. Len neboli zaradení v nejakom športovom krúžku alebo v nejakom športovom klube. Ty si robil raz takú prednášku, kde bolo spomenuté dieťa s GPS-kom, ktoré behalo a hralo sa okolo paneláku a nabehalo nejaký objem. Ja dám hore do ľavého rohu určite odkaz na túto prednášku, ktorá bola na Športujeme, ale vedel by si to aspoň v skrátkosti porovnať, teda vedel by si v skrátke povedať zhruba, o čo tam išlo? Hlavne tu ide o to, že ak je dieťa v športovom krúžku, tak zase vychádzajme z toho, že aj to, že aký malo energetický výdaj, hej, ako sme aktivovali jednotlivé energetické systémy. A zase, keď si zoberieme, že tam je 15 detí, sú veľmi organizovaní, tak nemusí tam byť ten energetický výdaj až taký vysoký. Ale ak dáme deťom nejakú pohybovú hru, alebo sa budú vonku hrať na slepú babu, alebo si zoberú, dajú si gumu okolo nôh a budú skákať pred prachárom, ako sa to robilo kedysi, tie cykliskové deti, tak ten výdaj bude oveľa vyšší. Ak dieťa je zapálené, že sa navzájom naháňajú a že nazvime si to, že behajú po vonku,
tak ďaleko viacej nabehajú kilometrov, ako keď my zoberieme to dieťa a povieme, no poď, vieš čo, ideme si spolu odbehnúť. Skúsme spolu 500 metrov. 6-ročné dieťa nechce behať 500 metrov, pretože v tom nevidí žiadny zmysel, on v tom nevidí žiadnu motiváciu. Vidí zmysel to, že mu dáme nejakú hokejku do ruky, alebo dáme mu proste nejakú futbalovú loptu a tam to proste nabeha. To znamená, že ak dieťa bude mať prirodzený pohyb, dostatočný, tak my ani nemusíme riešiť krúžky. Je otázkou, či to dokážeme my vytvoriť tie podmienky. Že prídeme domov o 4:00 a dieťa sa naučí a vyjde vonku a 2 hodiny alebo 3 hodiny sa ešte vonku môže naháňať, bez toho, aby sme my museli z okna pozerať, že či ho tam niekto nezrazil. Niektorí rodičia, ako sme avizovali tu tento rozhovor, tak nám písali, čo by ich zaujímalo, čo si oni o tom myslia. Zazneli tam aj také témy, že športoviská síce sú a sa obnovujú, takéto tie vonku, ale že sú zavreté, nie sú všetky prístupné, že tie deti vlastne nemajú kde. Čiže v podstate dá sa povedať, že zvýšením šance na šport v takýchto časoch po škole pre deti by mohlo výrazne prispieť k zvýšeniu telesnej zdatnosti. No ja som o tom viac ako presvedčený. Ja som presvedčený o tom, že toto je práve tá cesta. Čo je problém rodičov, že rodičia hľadajú možnosť, ako skončiť prácu, mať svoj komfort a pustiť dieťa von do nejakého priestoru, aby to dieťa tam malo dokonca ešte nejaký program, aby si to nejako odfajkli a mali od neho pokoj. Ale druhá vec je to, že napríklad tie deti častokrát to aj treba trošku naučiť, že treba im vytvoriť priestor. Dobre, mne príde taký ako hlavný motivátor pre rodiča, keď už úplne nechápe tej telesnej zdatnosti, že prečo by jeho dieťa malo skočiť do ďalky 1,80 m, čo akože není podmienka, asi by mal minimálne brať do úvahy, že chce mať zdravé dieťa. Ty si hovoril, že tá telesná výkonnosť má priamy dopad na zdravie, možno aj psychické nejaké. V čom sa teda, spomínal si nejaké problémy, čo sa u tých detí môže prejaviť? Tým, že budú málo športovať, ale nedostatočne? Aké sú najčastejšie problémy, s ktorými teraz deti bojujú zdravotné? Tie kondičné schopnosti my musíme posúvať iba ako nejaký obraz. Obraz, ktorý môže mať nejakú ďalšiu súvislosť. Čo pozorujeme u detí je vlastne to, že sú ťažšie. Majú väčšie množstvo pasívnej zložky. Keď si zoberieme, že v tých 80. rokoch, kedy sme my študovali, tak ak sa niekto našiel v triede, ktorý mal trošku nadvahu, tak väčšinou to bolo spôsobené nejakým ochorením, hej? Bol tam nejaký metabolický problém. Ale dnes je výnimkou naozaj, že tie deti majú toho tuku málo. Takže toto je prvá vec. Teraz ide o to, že prečo vlastne tie dnešné deti sú ťažšie. Tak sme si asi povedali, že naozaj majú málo pohybovej zložky. Že naozaj tá telesná aktivita v ich dennom režime je veľmi malá. No ale druhá vec je potom to stravovanie. To znamená, že majú obrovský prísun jednoduchých cukrov, majú obrovský prísun rôznych limonád, koláčikov, keksikov, vedia si to kúpiť aj v škole. No to je v podstate jednoduchá vec. Ak máme myšku v klietke a tej myške dávame veľa potravy a nemá tam žiadny pohyb, tak tá myška bude priberať. Ja som sa bavil s niektorými fyzioterapeutmi, hovoria, že v podstate už deti v tínežerskom veku majú problémy s chrbticou, skoliózy a tak ďalej. A hovoria, že telesná výchova sa časom stane nejaká regeneračná, kompenzačná, fyzioterapeutická záležitosť, by mala. V podstate, že tie deti už ani nie, že športujú, ale že už sa liečia. Je toto nejaký ďalší problém? To je presne to, že majú deti zlé držané tela alebo že majú nejaké disbalancie, tak nemusí prameniť len z toho, že majú zlú stravu a že majú veľa tuku. Ale oni majú málo pohybu. To znamená, že oni zle ovládajú to telo doslova. Ak dieťa proste lezie, tak si vyvíja aj medzilopatkové svaly, ale ak to dieťa celý deň sedí a má pri sebe tablet, tak samozrejme, že aj tie posturálne svaly ochabujú. Takže to je to, že to je zase to, že my ideme liečiť niečo, alebo teda ideme reparovať niečo, čo bol až dôsledok, ale my poďme reparovať príčinu. To znamená, že začneme tým, že dáme im prirodzený pohyb. Nech sa budú veľa hýbať. A potom môžeme korigovať, môžeme kompenzovať. Ako ja chápem, že pre toho rodiča je to tak, že pozrie sa a povie, OK, moje dieťa má kyfózu a má iný nedostatok zadržania tela a tak ďalej, má ploché nohy, tak zaplatím fyzioterapeuta a bude to riešiť. No ale to z niečoho pramení a my musíme ten prvopočiatok zmeniť, to znamená naozaj, aby tam bol ten prirodzený pohyb. Zoberme si to, že všetkým by sa nám možno páčilo, aby naše deti chodili do školy na bežkách ako tam Švédi, hej. Páčilo by sa nám to. Je pravda, že aj tam, aj v tých škandinávskych krajinách pozorujú obrovský pokles kondície. To nie je len náš problém, to je naozaj celosvetový, ako sme sa toho bavili.
s tým bavili. Druhá z vecí je to, že naše deti asi nebudú bežať 10 km do školy a zo školy ako kenské deti. No ale my im vieme ovplyvniť ten transport. Však tie deti môžu chodiť v niektorých mestách na kolobežke, môžu chodiť na bicykli. Ak do toho zapojíme vlastne tú spoločnosť ako takú, tak naozaj aj tí ľudia počkajú na tom semafore. Ak viete, že stojím na semafore a teraz príde hlučík 10 detí na kolobežkách, tak to sa do tých ľudí dostane. Ak budeme len rozprávať to, že nepustím ho vonku, lebo tam niečo zrazí, tak s tým nič nespravíme. Ale zoberme si, že úplne veľmi jednoduchá vec by bola, že na tých kľúčových prechodoch prechodcov by bola proste hliadka, ktorá tam má význam len 15 minút za deň, a to je to ráno, ktorá by tam počkala a naozaj tie deti by mohli prejsť. Ako teraz každá škola má mestskú políciu a oni to tam nejakým spôsobom regulujú. Keby si niekto zrátal, že od môjho domu, keď sa dieťa dostane do školy, tak sú to možno nejaké 3 prechody. A toto je jedna z možností, ako sa z toho môžeme vymaniť. Lebo, dobre, my sme si načrtli to, že ten problém naozaj, či už zdravotný, či už akože kondičný, ale teraz zoberme si, že, dobre, niekto chce mať doma nejaký nový talent. No, to veľmi ťažko, pretože ak dieťa príde do organizovaného športu v 8 alebo 10 rokoch, tak už zaostáva za predchodcami. Treba nejakým spôsobom nadviazať na tú všeobecnú kondíciu, ktorú tu dieťa získa tým prirodzeným pohybom. Teraz sme dokončili sledovanie rýchlostných kanoistov, ktoré trvalo 20 rokov. Začali to ešte naši predchodcovia, my sme sledovali tých najlepších rýchlostných kanoistov, ako na Slovensku teda za posledných 20 rokov boli. Sledovali sme ich bežeckú výkonnosť, ich výkonnosť na padlovacom trenažeri, sledovali sme ich výkonnosť v silových testoch. A je pravdou, že tí chalani, ktorí boli adolescenti práve v tých 80 rokoch, tí mali ďaleko vyššiu výkonnosť, ale už nielen v tých vytrvalostných schopnostiach, ale aj v tých silových. A keď to sumárom zrátame štatisticky, tak priniesli najviac medailí. Čiže ten dopad je aj na vrcholový šport a tak ďalej. Ten dopad má obrovský, tak zoberme si napríklad, že kedy sa posledný slovenský bežec kvalifikoval na olympijské hry v disciplíne maratón. Posledný bol Marcel Matanín, to bol v roku 2004, vtedy nikto, ani žiadna vyhliadka. Prídete na, ja neviem, nejaké majstrovstvá Slovenskej republiky v atletike, kde sú žiaci základných škôl, tie mladšie vekové kategórie, tak to tam vyhrávajú tie deti z dedín, proste, že sa hýbu. Že proste príde chalan, ktorý... Pretože napríklad bavili sme sa s Pálom o tom výskume v Čechách a kondične lepšie vyšli deti z miest, pretože majú podmienky pre ten šport. Tie krúžky už to kompenzujú. Áno, ale tam ide o to, že tam sa porovnával priemer. To znamená, že naozaj tam sa to celo zovšeobecnilo a je možné, že naozaj tie tablety aj všetky tie telefóny už na tie dediny prišli, aj tie deti na tých dedinách sa hrajú a možno v tých mestách sú ľudia uvedomelejší a aspoň dávajú tie deti na krúžky. Ale cez to všetko, keď porovnáme ten vrchol ľadovca, to znamená, že tú špičku, tie extrémy, tak tam dominujú práve deti, ktoré sú z menších miest, ktoré majú viacej prirodzeného pohybu. Čiže keby sme to mohli zhrnúť, tak takým tým najdôležitejším faktorom, nie aspoň z tej diskusie vychádza zatiaľ, že je ten prirodzený, nejaký neriadený, spontánny pohyb detí, hra, tešiť sa z pohybu, behať a tak ďalej. Presne tak. Však stačí, keď dáte nejaký sporttester nejakému dieťaťu, ktorý má 7 alebo 8 rokov a pozrite si potom ten záznam, však to ide skoro k maximálnej srdcovej frekvencii miestami. To toho rozvíja najviac. Existuje vôbec niečo, že ako toto vyriešiť? Lebo tá doba bude stále viac moderná, stále viac pohodlnejšia. A teraz, aby to nešlo do toho umelého, že budeme, však tých škôl súkromných všelijakých vznikajú milióny, už v podstate na každom rohu máš nejaký krúžok, ale to není, lebo ten rodič zase len taxikár, pre toho rodiča to je ťažké roziť tie deti. Že čo s tým robiť, že ako, že vieš, ja viem, že to nie je ľahké, ale že aspoň... Dobre, keď vychádzame z toho, že dieťa strávi v tej škole 8 hodín, hej, na 8 ho donesiete a o 4 príde naspäť. To znamená, že ak 8 hodín spí, to už je 16, takže my musíme vyplniť tých 8 hodín v tej škole. Tých 8 hodín je veľmi dôležitých. Ak je oddaný riaditeľ školy a má oporu práve v tých telocvikárov, tak kľudne nevidím prekážku, prečo po každej hodine na 2 minúty by nemohla v triede hrať hudba a tie deti proste tancovať. Aby mali nejaký pohyb. A toto keď sa spraví 4-krát za deň, už máme 8 minút. A takto keď to vyskladáme, že plus k tomu dáme tú veľkú prestávku. A potom je nejaká družina, že
tie deti nemusia sa prechádzať okolo školy. Stačí, keď idú na dvor a niekto im ukáže, ako sa majú hrať. Niekto im dá proste nejakú hru a to už môže byť to, že majú základy tej telesnej výchovy, naučili sa tam nejakú pohybovú činnosť a tu môžu potom rozvíjať v rámci tej družiny. Že telocvikár ako niekto, kto inšpiruje pohybu, presne tak. Dáva nejaký návod, že toto by ste mohli skúsiť aj presne tak. Viete, že ja napríklad by som aj nezazlieval to tým vysokoškolským pedagógom, ktoré učia na tom prvom stupni, ktorí v podstate učia všetky predmety, že tú telesnú výchovu možno zanedávajú, tak oni možno pokladajú, že tá matematika je dôležitejšia, tá literatúra, ale oni možno sú otvorení k tomu, aby tie deti mali pohyb. Len nikto im to možno nepovedal, že nikto to s nimi takto nedebatoval, nikto im proste nevysvetlil, že aký to má celý dopad a možno sú len otvorení. Takže naozaj to treba len to rozkomunikovať medzi tými ľuďmi, netreba sa nahrať na to, že ja som urazený telocvikár a teraz všetci ma považujú za niekoho, kto je tu navyše, je tu nejaká matematička a tá si myslí, že spasí celý intelekt toho dieťaťa. Keď si zoberme, čo dieťa potrebuje z matematiky. Potrebuje trojčlenku, potrebuje percenta a čo potrebuje? Potrebuje násobilku a nič viac nepotrebuje. To teraz nehovorím, že to vzdelávanie v matematike je zlé, ale ide o to, že treba nájsť nejakú spoluprácu a teraz to vyčleniť, že čo horšie. Naozaj, aby to dieťa sedelo a malo potom problémy duševné. Však zoberte si tie deti, tie dievčatá, ktoré sú pubertačky. Však veľa z nich už sa začína mať psychické problémy, už riešia diety. Hej. A to všetko súvisí len s tým, že málo pohybu a zlá strava. Nemyslím si, že deti nechcú športovať, že sa nechcú hýbať. Treba im to proste ukázať. Hej. A pozerám sa aj napríklad cez tú moju dceru, má kamošky, tak som kúpil 2 bránky, kúpil som 6 hokejok a poďte ideme hrať futbal. A na druhý deň tam bolo 30 detí a som s pišťalkou pískal striedania. A proste deti, ktoré nechceli. Že tie deti chcú, len potrebujú niekoho, aby si to naučil. Ako sú deti, ktoré sa prirodzene hýbu, ktoré sa majú prirodzený motivačný nejaký stimul a sú deti, ktoré potrebujú ukázať cestu. Z pohľadu rodiča na to, čo si povedal, tak furt mám pocit, že je to niekto alebo niečo a jednotlivé tie faktory sa niečím lepia, suplujú. Z môjho pohľadu tu chýba nejaký systém, ktorý to dokáže zorganizovať jednotlivé faktory, aby to dávalo zmysel plošne. Očividne aj tie deti, ktoré sú v ulici naokolo, nemajú tú možnosť. Našiel sa jeden zaniknutý človek, ktorý vyriešil ich voľný čas. A oni boli za to vďační. Ale z môjho pohľadu, či už v tej škole, alebo doma, chýba nejaký ten systém, ktorý to nejak plošne dokázal zobrať. Ja nemyslím si, že chýba systém, ja si myslím, že chýba v mentalite. V mentalite koho? Ľudí. Akým spôsobom sa k tej telesnej výchove... Lebo vieš, aj napríklad my sa pohybujeme väčšinou u ľudí, ktorí majú aký taký vzťah k tou telesnou aktivitou, ale naozaj my sme len kvapka v mori v porovnaní s ľuďmi, ktorí nie sú fyzicky aktívni a tým pádom nemôžeme čakať od toho, že oni budú chcieť, aby ich deti boli fyzicky aktívne. V Martine teraz študujú Švédi nory na lekárskej fakulte. Pred pár rokmi tam prišlo 300 norov, mladí medici, hej. A oni normálne donesli svoju kultúru do Martina. Zrazu ľudia v Martine chodia na bicykloch. Oni nepotrebujú preteky, nič, je pre nich normálne, že sa pohybujú. Oni neriešia, že prečo. Oni sú tak vychovaní. A to je presne to, že ak sa mi narodí syn a toho syna budem s ním chodiť behať, budem ho s ním chodiť bežkovať, budem ho všade brať a keď budem mať 2 roky, tak postupne s ním začnem, dáme tomu, sa venovať trošku viacej tej gymnastike, budem mať 3 roky, budem sa ho snažiť učiť bicyklovať a tak ďalej, to dieťa nemá dôvod rozmýšľať, že na čo je pohybová aktivita. To bude pre ňo niečo tak prirodzené, že on to proste nebude riešiť. Tomu rozumiem, ale tunak minimálne v tejto spoločnosti je v tom, čo si povedal, diera. A tá diera momentálne nemá kto zaplatať, proste vykryť. A tí nohy bol očividne stimul zvonku, ktorý spôsobil tú zmenu toho myslenia. A momentálne tým, že ľudia pozerajú takto, majú svoje rodiny, svoje práce, svoje starosti, sú zabehnutí v kolejách a nevedia z toho vybehnúť. Veľa rodičov podľa mňa nemá, akože naozaj možno nemá čas sa tomu takto, nemá čas športovať, alebo nemá vzťah k športu, akože vieš, ako hovoríš ty, že ne všetci majú ten vzťah k športu a potom sa spolieha, že tak je tu tá škola, tá by mala niečo spraviť tiež, vieš, akože, že tých faktorov je tam asi viacej, že to není len, že rodič, ako určite je to super, keď tomu rodič dá nejaký smer, je to len dobré,
To je presne to, ako človek vníma tie ľudské potreby. Ak to vníma, takto, že nemusíme všetko nazývať športom, nie všetko musí byť športový tréning, ale teraz zoberme si len to, že ako rodičia trávia s deťmi dovolenku. No, je vysoký predpoklad, že tí rodičia, ktorí sa vyhovárajú, že nemajú čas na tie deti, že preto nešportujú, lebo oni sú v práci a tak ďalej, tak ja nie som si až tak veľmi istý, že keď idú niekde na dovolenku do Chorvátska alebo do Talianska, že to tam kompenzujú a že naozaj sa tým deťom tak venujú, aby tam ten pohyb mali. Možno, že fakt ležia len na tej pláži. Takže ide len o to zmeniť. A vy robíte tú dobrú vec, že netreba že len pôsobiť akože na telocvikárov, ale proste celkovo akože na tých ľudí. Úplne najlepšie, ako my dokážeme ovplyvniť mentalitu ľudí, je to, že ovplyvníme deti a tie deti stiahnu rodičov. Že ide o to, že ak to dieťa dostane v škole, že koľkokrát sa hádam doma s dcerou, že povie pani učiteľka podala toto a niekedy to dáme tomu, že nie je úplne až tak a ja ho nepresvedčím. Takže ak príde dieťa zo školy a povie, že dostane tie základy toho pohybu, tak ten rodič, bohužiaľ, musí to robiť. Takže preto je to, že nemôžeme odčleniť telesnú výchovu ako hodinu z celkového denného režimu, ktoré dieťa stráví v škole. Nemôžeme to odseparovať. Ak to odseparujeme, potom tie deti budú len roboty. Hej, on vie, OK, mám krúžok, dobre, hýbem sa a mimo krúžku nič. Viktor, začali sme štatistikou, v podstate bolo tam množstvo čísel. Skúsme na záver povedať nejaké 3 veci, 3 typy alebo 3 faktory, akokoľvek to nazvem, ktoré by z tvojho pohľadu boli najdôležitejšie a je ideálne tým začať, aby došlo k akékoľvek zmene, pretože tá zmena je skôr stále k horšiemu, tak skúsme, aby bola k lepšiemu. Takže jedna z vecí je zmeniť transport detí do školy a trávenie voľného času v škole. Voľného času to znamená vyplniť nejakým spôsobom tie prestávky a samozrejme, že aj potom ten pobyt v tej školskej družine alebo v športovom klube. To je jedna vec. Toto keby sa nám podarilo, tak sme veľa vyriešili. Lebo potom dieťa príde domov a je tam naozaj, príde o 4. 5. domov a nie je tam až tak veľa priestoru na ten ďalší šport. Určite treba pokračovať v tých športových krúžkoch mimo hodín telesnej výchovy, to znamená v tých mimoškolských aktivitách. Ak nezabezpečíme mimoškolské aktivity, alebo ak dieťa má tú možnosť, že má naozaj prirodzený pohyb, tak toto sú dve veci, ktoré navzájom sa môžu kompenzovať. A samozrejme potom príde víkend, kedy to je už čisto záležitosť rodičov, aby naozaj zabezpečili pre tie deti aktívne trávenie toho voľného času. Čiže ja by som to zhrnul. Faktor škola, riaditeľ a rodič. To sú dva základné faktory, ktoré majú vplyv na kondíciu detí a telocvikár v podstate ako tretí faktor môže tomu len dopomôcť ako doplnok. Telocvikár je inovátor, telocvikár je ten regulčík. Telocvikár je niekto, kto prinesie ideu, ale potrebuje obrovskú pomoc. Potrebuje pomoc zvyšku tých pedagogických pracovníkov a samozrejme, že aj rodiny.